Ahoj. Ahoj. Prepad, skôr to nešlo. Museli sme ju otvoriť, mala hrozné zrasty. Oh, to je v pohode. Pred chvíľkou si pre Stelku prišla Mirova mama, takže som len chcela trochu upratať a večeru máš v chladničke. To si nemusela, ale ďakujem ti za všetko. Nemáš za čo. OK, tak idem. Inak mrzí ma, že si to musela dnes vidieť. Aspoň som si pripomenula, čoho sú chlapi schopní. Nemám ťa odprevadiť? Bojíš sa, že ma napadne nejaký bubolák? Neviem, ale teraz po uliciach chodia rôzni šialenci. Vieš čo, aj tak ti najviac dokážu ubližiť tvoji najbližší, takže choď sa vyspať, ja to zvládnem. Rebeka, je s Adamom všetko v poriadku? Hej, jasné. No už nejaký piatok ťa poznám, ale takto zle si nevyzerala, odkedy som sem prišiel. Ďakujem. Chceš povedať, že Adam mi škodí? No, Adam tebe a ty jemu. Ty, Lí. Ako ja kedysi s Lindou. Tiež sme sa milovali ako kone. Ale bohužiaľ sme zo seba vyťahovali len to najhoršie. A nechcem, aby si dopadla ako Linda a ja, alebo Linda a Miro. Toto tuším, poznám. Teraz ma začneš presviečať, že si pre mňa lepší ako on. A ty nad tým začneš chvíľu premýšľať a potom si aj tak vybereš Adama, že?